Z Mongolska do Európy. Aktuálne v ruskom Altaji, ktorý je pre mňa plný vôní, farieb, zelene a hôr. Po ceste ma však stretá aj asfalt, ktorý nie je až tak príjemný. Tak poďte sa na to pozrieť so mnou. Pod nohami chrústa každý deň, ale ísť sa predsa musí. Nasledujúce ráno sa mi stala takáto vec. Ty brďo, mne je asi kráva zožrala nožík. Pretože ja som ho mala presne tu. Včera som ho tam dávala. A ráno som sa zobudila na to, že mi tu šmátra nejaká kráva do toho prístrežku. Takže no nebudem čakať, kým to z nej vypadne. Ale fakt to je prúser. Nech si ja teraz natrem chlieb. Jak odkrojím z tej salámy. A z toho syra. Pamätajte, vždy je riešenie. Nič no, krajanie chleba a tuty. Nemáme nožík. Zoberiete lyžičku a použijete tento koniec. Prepichnete, spravíte viacero dzúrok a na konci pomedzi tie dzúrky to ešte poprepichujete, kým sa chlieb neoddelí. To je čo? Výsledok je takýto. Trošku rozpadnutý, ale to je dobré, to je dobré. Tak aby toho nebolo málo, ešte som spala na zakázanom mieste. Vraj sa tu chodia modliť šamani. To som však nevedela. Hľadala tabulu, ktorá tam mala stáť, ale nestála. V šamanoch som tam tedy počula prvýkrát. Ctia si prírodu a modlia sa k nej. Následne tam zavesila takúto novú tabulu. Stojanka turistov zaprežená. Ďalší deň na ceste. Už aj neviem koľky, ale asi 40 alebo tak. Tak a toto bol môj prvý stop. Tak čo myslíte, zastaví mi niekto? Tak a podarilo sa to. Ideme. Jeho meno bolo Iron a žil s rodinou ako pastier. A aby ste boli v obraze, spravíme si malý prehľad. Už prešlo pár týždňov a dostala som sa až do Ongudaja. Od hraníc s Kazachstanom to už nie je až tak ďaleko. Pri hľadaní prístrežku si ma prispela jedna ruská rodinka. Требует от каждого водителя дополнительной концентрации внимания и строгого соблюдения правил дорожного движения. Пешеходам, прежде чем переходить дорогу, необходимо убедиться. A Emil, či som chcela alebo nechcela, ma zobral autom ďalej. Tam to však neskončilo. Po vystúpení som si myslela, že pôjdem peši. Emil vybavil ďalšiu mašinu. Trošku som zišla z cesty, ale hneď ma zobralo ďalšie auto. Myslela som, že mi pristavia na asfalte a že pôjdem hľadať miesto na tam peši, ale oni ma zobrali na autohľadačku. No a tu ma vyložili. Lúčim sa. Ľudia sú tu neuveriteľní. Mi chýbali peniaze, ľudia mi dali peniaze. Prvý z nich bol Dima a mnoho ďalších na ceste, ktorým som neskutočne vďačná. Tak ako aj vám za sledovanie. Ak sa vám video páčilo, zdieľajte, lajkujte, odoberajte. Ak by ste ma chceli pozvať na kávu alebo obed, účet je v popisku. Ďakujem za vaše sledovanie a vidíme sa na budúce. Do svidania, vážení.